Najnovšie testy sú tu. Ktoré olivové oleje v našich obchodoch sú pravé a ktoré sú úplný odpad? D-test preukázal plesňové sedimenty a tieto oleje úplne prepadli. Lidl, Tesco, DM, Costa d'Oro a úplne najhoršie dopadol olej z Billy. Podľa testov tieto oleje falošne udávajú, že sú extra panenské a v skutočnosti sú o jednu akostnú triedu nižšie. Priemernou kvalitou prešli testami tieto značky: Kaiser Franz, Ondoliva, Kaufland a Monini. Z tých olejov, ktoré sú bežne v našich obchodoch, najlepšie dopadli Bertolli, Borges a Font Oliva. Bo kvalitný olivový olej nie je dôležitý len do jedla, ale aj na pokožku, bez ekzémov a iných kožných problémov. Vo výrobe včelej kozmetiky pre veľmi citlivú pleť a alergikov používam domáci olej z Kréty, na balzám na ruky s medom určený na veľmi suché ruky, omladzovací krém na problémovú pleť alebo slamienkový krém na tvár s veľmi vzácnym slamienkovým olejom. Zoberte si svoje zdravie späť.